No poďme na to. Ahojte, vítajte pri novom videu a vítajte pri ďalšej epizóde reakčnej na Rúžu pre nevestu. Dnes tu máme predposledný diel a musím sa priznať, že tak, ako som sa na ňo tešila, asi rovnako som sa aj nudila popri ňom. Myslela som si, že čím menej tam tých dievčat bude, tak tým to bude zaujímavejšie, pretože už tam pôjde o takú ozajstnú rivalitu, ale práve, že prišla mi to celkom taká núda, neviem, ako ste sa cítili vy pri tej telke. Každopádne, poďme na to. Dnes si budem opäť robiť make-up jedného z dievčat a vybrala som si make-up Jennifer, pretože prišiel mi taký najextravagantnejší, keď som si porovnala dievčata na ceremoniáli. Zdalo sa mi, že na viečkách mala takú bledučko sivú slash zelenú a našla som túto paletku. Myslím si, že tá bude úplne ideálna preto. Ups. Takže niečo stade to použijem. Všetky produkty ale budú v popise klasika. Áno, mám už make-up na sebe. Toto je môj make-up z rána. Môj minimalistický, nechce sa mi make-up, keď musím pracovať. Ja si to budem dávať nejako už na toto, čo mám. Začali sme dievčatami na vile a rozprávali sa o tom, koľko by chceli mať detí. Boli to viac menej rovnaké názory, dievčatá hovorili, že jedno, možno dve. Potom ich vlastne prekvapili nejakí ľudia. Títo ľudia boli rodinní príslušníci Julie, bola to jej mamina a bol tam, tuším, že jej bratranec. Takže tam nastali obrovské srdcervúce uvítania. Bolo to fakt krásne vidieť tieto momenty. Potom neskôr prekvapili aj Jennifer. Prišla opäť jej mamina a jej otčím, takže to bolo tiež také zlaté, veľmi krásne uvítanie. Jennifer strašne plakala, ale že strašne. Stanka tam ostala sama, kým dievčatá ukazovali svojim rodinám svoje izby, asi vilu im ukazovali. Predpokladám, že to musel byť obrovský zážitok pre všetkých asi, pretože jednak úplne nová krajina, možno úplne nová príroda, nádherná vila, takže všetko chceli určite vidieť, nepochybujem o tom. Nakoniec ale teda prekvapili aj Stanku. Chvála Bohu, už bol moment, kedy som si fakt myslela, že tam ostane chuďatko sama. A prišla jej najlepšia kamarátka a mamina. Všetci sa tam ako keby medzi sebou nejako oťukali, pozoznamovali a ja musím povedať, že bolo veľmi zaujímavé. Čo som si aj myslela, že bude to zaujímavé, pozorovať tie podobnosti medzi dievčatami a medzi ich rodinami. Asi prvýkrát mi už Julie totálne začínali jesť na nervy. To sa musím priznať. Doteraz som bola taká, že ja som jej aj fandila a ja si stále myslím, že na nej nie je nič zlé, len je veľmi taká špecifická. V tejto epizóde opäť stále iba omielala to isté a že v podstate Stanka je ako duch, Stanka nehovorí, Stanka nežije, Stanka iba existuje. Who cares? No tak proste je to úplne iná osobnosť ako ty. Potom to začala omielať aj jej mama. A ja v tejto epizóde akože nechcem hovoriť nič negatívne moc, pretože ja keď som sa tak pozerala na tú telku, tak ja už som si predstavila, že nechcem urážať nikoho rodičov, pretože to by som si ani ja neprijala, aby niekto urážal napríklad moju mamu. Proste neviem si to predstaviť, asi by som mu jednu vylepila. Jenniferina mamina a jej otčím boli strašní parťaci podľa mňa. Akože prišli mi veľmi sympatickí, aj sa vedeli fakt porozprávať s každým, aj čo sa týka mimo tej grupy, keď sa vyjadrovali iba čisto na kamery, tak vôbec to neboli nejaké ohovaračky alebo nejaké osočovanie. Bolo to proste normálne vyjadrovanie, sa sem tam nejaký vtip, proste veľmi pohodoví ľudia. Stankina mamina bola veľmi taká uzavretá, rovnako ako Stanka, si myslím, tá podobnosť tam bola úplne vidieť. Miestami až taká veľmi introvertná, čo mi bolo troška ľúto. Neviem, mohla sa podľa mňa troška viac snažiť, ale ona to potom vysvetlila, že ona vlastne potrebuje troška čas s novými ľuďmi, keď sa spoznáva. Nebola nejaká moc podľa mňa ukecaná, ale akože rozprávali sa tam všetci so sebou, si myslím, že úplne normálne. Takže nebol tam nikto, že by bol taký divný úplne od veci podľa mňa. Túto ceruzku som si inak išla kúpiť do drogerie znova, pretože ju milujem. To je Micro Precise od Essence. Veľmi je precízna tá ceruzka, úplne vám dokreslí detailné chlpky. Musím vlastne troška pomalšie hovoriť, lebo akože veľa sa toho neudialo v tejto epizóde, ak mám byť úprimná. Ja som sa troška aj bála, že čo vlastne budem hovoriť na kamere. Ja neviem, môžem vám tu dať na konci nejaký stand-up alebo čo, alebo ja neviem, môžem vám tu povedať nejaké vtipy. Julina mamina bola veľmi zaujímavý človek, akože nehovorím to v zlom. Bolo veľmi vidieť, že sú tam tie podobnosti. A Julie mi prišla taká oveľa viacej extrovertná už v týchto posledných častiach. Neviem, či ste si to všimli, ale aj keď rozpráva, tak strašne kričí. Je taká, že all over the place. Doteraz vôbec
taká nebola, keď sa v podstate bavila len z Lucy. A rovnako ako Julie sama veľmi rada rozpráva o ostatných dievčatách, keď sú tam samozrejme není, tak aj jej mamina zdieľala s ňou túto záľubu. Čo mi prišlo také úplne od veci a extrémne nesympatické, prečo proste je tam tá potreba stále sa rozoberať navzájom, keď ste tam doslova 3. Stále sme tam proste počúvali nejaké rozhovory, že Stanka je nudná, Stanka je stará, Stanka je socha, Stanka nerozpráva, nežije. Fakt sa nemáte o čom inom rozprávať, proste nevideli ste sa, neviem, 2 mesiace. Boli až 2 momenty dokonca za celú túto epizódu, kedy niekto prišiel do miestnosti a v tom Julie bola, že my o vlku. No tak asi to o niečom svedčí potom, nechcem byť zlá. Tak by si asi troška menej mala o tom vlku rozprávať. Mi sa zdá, že Jennifer nemala veľmi rozblendované tie tiene, takže ja to tiež nebudem blendovať. Akože ja by som to najradšej vyblendovala, ale nebudem teda. Rádko sa potom rozhodol, že on si teda zoberie na rande samostatne, nie rande, na schôdzku, každú jednu familiu samostatne. Prvá bola Jennifer s jej maminou a teda otčimom. To bolo extrémne sympatické, úplne normálny rozhovor. Potom Radko si sám chcel zobrať akože aj vždycky tú matku. No a takisto si potom zobrala aj to každé dievča, teda samostatne. Pri tom prvom stretnutí to podľa mňa dopadlo úplne super. Nemala som z toho žiadne extrémne pocity. Fakt to boli veľmi sympatické debaty. Podľa mňa aj on mal z toho dobré pocity a sám hovoril, že ten deň s nimi. Podľa mňa to nebol celý deň, ale neviem, ako to mali vymyslené. Proste on povedal, že ten deň s nimi si veľmi užil. Ja si myslím, že to bolo reálne pár hodín maximálne. Neviem, čo by tam robili celý deň. Takéto looky som nosila na vysokú inak. Vtedy som ešte mávala tú energiu, to si pamätám. Oni sa tam potom tiež akože nejako rozprávali medzi sebou. Celé mi to prišlo zlaté. Ona je do ňoho extrémne zalaskovaná. Ale úprimne mi to prišlo ako fakt super stredko. Zatiaľ, čo boli na tomto stretnutí, tak tuším, že Stankina mamča a Julina mamča mali navariť nejaké jedlo. Stankin tým sa rozhodol pre placky zemiakové, pretože malo to byť nejaké slovenské jedlo, tuším, neviem, pre Radka. A zistili sme tuto, že Radko je vegetarián. Ja som toto ešte nepostrehla doteraz, takže ja som toto nevedela, neviem ako vy. Takže sa rozhodli pre placky a potom vlastne aj Julie a jej mama sa rozhodli, že dobre, tak oni idú robiť placky, lebo aj oni že vraj chceli robiť placky. Akože nebola to žiadna súťaž. Boli tam momenty, kedy troška Stankina mamina odignorovala otázky maminy Julie a troška aj nejaké reakcie tam boli také príliš s odstupom. Nechcem povedať, že to nie je nič zlé, lebo podľa mňa troška možno, ale hovorím to len z toho dôvodu, že ja som rovnaká osoba. Ja nerada zdieľam osobné veci s ľuďmi, ktorých možno nepoznám alebo ich nepoznám dobre. Ale niektorí ľudia sú naopak úplne iní a ja to chápem. A potom to môže pôsobiť v tej konverzácii, že ako keby sa nechcete rozprávať s tým druhým človekom, ale pritom to tak vôbec nemusí byť, len možno neradi zdieľate fakt to svoje súkromie a nie ste s tým proste v komforte. Aj keď si myslím, že toto akože nebolo nič také extra súkromné, ona sa aj pýtala, že aké má zamestnanie. A potom sa bavili o psovi. Ale tak chápem, je tam stres, možno sa to nejako prepočulo. Nikdy nevieme, čo sa v skutočnosti udialo. Potom sme tam mali komentáre od Julinej maminy, že teda vníma ich troška tak s rezervou. Miestami sa mi reakcie proste Julinej maminy zdali úplne totálne od veci. A neviem, či by som sa takto chcela ukázať pred kamerami. Úprimne to hovorím, over the top. Možno, že im na druhej strane sa zdá také neautentické, že napríklad Stankina mamina tam nevrieskajú, každý je proste iný a toto boli, že totálne protipóly. Ďalej Stanke taktiež vyčítali to, že je z Košíc a že vlastne nebola ochotná sa presťahovať ani kvôli akože kariére mimo Košíc, pretože ona hovorila, že teda v Košiciach moc ten modeling akože nejde, že možno v Bratislave je tých príležitostí viacej. A tým pádom je ako keby troška vyčítali to, že ako sa potom teda chce presťahovať do Norska za Radkom a podobné veci. Pričom neskôr sme sa taktiež dozvedeli, že proste Julie není ochotná sa presťahovať, pokiaľ ten chlap akože nebude tolerovať jej rodinu, alebo pokiaľ ona nebude môcť byť s tou rodinou. Takže nechápem zase, o čom toto celé bolo. Jenny je taký tmavší typ, takže jej sa takýto look hodil asi viacej.
Na mne je to také veľmi kontrastné. A potom sa medzi sebou tak rozprávali, že aké majú najlepšie a možno také najhoršie vlastnosti baby a že ako by to opísali ich maminy. Julie a jej mamina teda samozrejme ukecané extrémne, takže oni tam proste bla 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 v kuse. Stanka s maminou boli také tichšie, ale potom predsa len si o sebe niečo povedali. Stankina mamina teda tak rozvážne nad tým premýšľa. Ja si myslím, že na tom není nič zlé. Veď keď chcem niečo povedať, tak si to vopred aj premyslím, nie že iba otváram papulu a potom to niekedy nedáva zmysel, alebo môžem oľutovať, čo som povedala. Nikto to tak nemusí brať. I understand. A to im potom tak vyčítali, že ona sa musela tak zamyslieť, čo vlastne povie o svojej dcére. Potom bola na rade Stanka s maminou a s jej BFF. Bolo veľmi zaujímavé vidieť aj tú podobnosť medzi Stankou a medzi jej najlepšou kamoškou, lebo ja som napríklad myslela, že keď tam bol ten moment, že Radko si zobral akože jej maminu, že sa chceli proste o samote porozprávať a že konečne teda Stanka s jej kamoškou budú akože sami, tak ja som si to úplne predstavovala ako také typické baby, že proste bože, tak čo hovoríš, ako sa ti tu ľúbi, neviem čo, proste chápete, taká tá reakcia s kamoškou, čo máte, taká typická. Veľmi to bolo také elegantné, cítila som sa ako keby pozorujem niekoho z kráľovskej rodiny úprimne. Bolo to také iné podľa mňa, ako by som možno čakala od kamošiek. Aj napriek tomu, že to nie je rodina, že nemajú tieto vlastnosti zdedené, tak proste zrejme tak dobre si rozumejú, lebo sú veľmi podobné aj v tomto, že sú také troška možno, nie že tichšie, ale že si premyslia, čo chcú povedať a že to proste nie je také, chápete. Na tomto stretnutí nebolo nič zvláštne, nebolo tam nič kontroverzné. Hovoril aj on sám, že maminu má veľmi zlatú, že sa mu práve že páči, že je to taká rozumná žena, že si dáva možno troška pozor na to, čo povie. A ja som si to aj myslela, lebo on mi tiež pôsobí presne takýmto dojmom. Takže ja som si aj myslela, že jemu skôr bude viacej sympatické, keď je niekto presne taký. Toto celú show proste baby vyčítali, aj stále vyčítajú, že Stanka je proste príliš chladná na toho Radka. Ale ja si práve že myslím, že oni to majú veľmi podobné. Oni stále rozprávajú, že on je hravý, on potrebuje byť hravý. Ver, ja som to ešte nevidela zatiaľ, že by bol nejaký extra hravý, ale dobre. Mne práve, že on príde ako veľmi taký racionálny, rozumný človek, že aj sa vie samozrejme zabaviť, zavtipkovať, ale proste stále je taký, neviem, ja mám z neho taký pokojnejší pocit. Okrem tej stanovačky, to bolo troška akože wild. No a počas tohto stretnutia, teda rodina Julie a rodina Jennifer, Pane Bože, strašne ťažko sa mi o tomto rozpráva. Tak oni zatiaľ hrali takú hru. Každá rodina, akože mama mala nejakú tabuľku, dcera mala nejakú tabuľku. Mali sa zhodnúť akože v odpovedi napríklad, že na čo je vaša dcera najviac hrdá. Na otázku, čo vašu dceru najviac rozosmeje, napísala Julina mama, keď si vypije. A potom neskôr sme sa dozvedeli, že jej aj núkala alkohol, ale Julie nechcela piť, keď bola malá. Tam sa nebudem zastavovať pri tomto. Julia odpovedala každopádne troška zvláštnejšou odpoveďou a možno viac úprimnou. Citujem: Strejda Pavel, když si sťahuje trenky. Viete, ako sú tie vtipy o úchylných strikoch? Tu som mala troška taký alarm v hlave, že oh my god, this shit is real. Že by to malo niečo spoločné s tým slonom v predošlej epizóde, neviem. Nejdem sa nad tým pozastavovať. Troška sa mi nepáčilo, že nevedeli tak napriamo odpovedať. Napríklad, keď sa ich Krištof spýtal, že aký mesačný plat by chceli mať od svojho muža. To, čo som práve povedala, práve som zrútila nádej všetkým ženám, všetky ich práva. To som nechcela povedať. Myslela som, že aký plat by mal mať ich muž, hej? Nie, aký by mali mať plat od neho, Pane Bože. Jennifer a jej mamina odpovedali veľmi logické odpovede 5 000, od 3 až do 6 000. Julia napísala nejakých 500 000 eur, to mal byť asi pokus o vtip, neviem. Julina mama tam potom vytiahla nejaký darček. Bola to nejaká rúžová krabička, ktorú keď otvorila, tak začala hrať svadobná hudba a opäť tam boli nejaké sponky Bright. Totálne trapné, nevkusné odveci. Príde mi to over the top a keby som ten chlap, tak ja si skôr myslím, že ona si z toho robí p***u. Počas tejto hry sme sa ale dozvedeli veľmi zaujímavé veci a to, že celkovo Julina rodina je zrejme veľmi nadviazaná na seba. Toto sa akože na Slovensku podľa mňa moc nevidí. Ja to mám tak zafixované v hlave, že toto je také typické pre možno nejaké talianske rodiny, pre grécke rodiny. Oni vedia byť veľmi takí rodine založení. Poznám veľa takýchto rodín úprimne na Slovensku, možno v Čechách je to inak, neviem.
neviem. Nechcem nikoho uražať, takže ja nebudem hovoriť, že to je niečo zlé, pretože to si nemyslím, len je to veľa, je to a lot. Ako by Radko povedal, too much. Toto bol presne návod, čo nerobiť ako budúca svokra, keď nechcete odplašiť partnera svojho dieťaťa. Oni sa rozhodli teda, že Radkovi dajú akože extrémne veľa darčekov. Oni tam prišli, ja neviem, Radko to popísal ako traja králi a doslova to tak bolo, pretože oni mali tašky, oni mali nejaké obrovské plátna. Oni mu vlastne pripravili také 3, jak keby obrazy, si to predstavte, ak ste to teda nevideli. Viete, čo bývajú také nápady na darčeky, keď si dáte do Google, že čo dať svojmu priateľovi k 1. výročiu, hej? Alebo ja neviem, čo dať svojej frajerke, pomočka vtipné, hej? No tak akože toto je tá vec, čo vám prvá vyjde. A to je vlastne to, že akože nalepíte nejaké sladkosti namiesto nejakých slov do nejaké akože kvázi básničky alebo niečoho, hej. A oni tam akože napísali nejakú, neviem čo to malo byť, nejaký preslov o Julii a vlastne namiesto nejakých slov tam dali proste nejaké nápisy z korení a takéto proste chujovinky. Rádko to na chudák musel čítať, boli to nejaké litánia, bolo to veľmi dlhé, chudák bol celý spotený z toho. Potom Julína mama hneď prvú otázku vytiahla, čo si o nej myslí, ako ju vníma. Žiadne, že get to know each other. Potom tam na ňo vytiahla nejakú hru. Ja neviem, ako sa tá hra volá. Ja som to naposledy hrala na základke. Prosím, povedzte mi to v komentároch, ako sa to volá. Ja to neviem. Viete, čo držíte taký ten papier a čo to vie rozprávať ako žabka. Viete to dávať do strany a viete to otvárať aj takto. Také... No tak akože oni týmto spôsobom toto vytiahli na neho, že chcú sa to zahrať, namiesto toho, aby sa ho normálne spýtala tieto otázky. Dobre, tak bolo to také kreatívne, I guess. Myslím si, že Radko sa absolútne necítil komfortne, sám to potom aj povedal, že to bolo too much. Dokonca Julina mama pred ním použila výraz protivná svokra. Toto nechceš počuť od svojej budúcej svokry. Slovo protivná a svokra dokopy nechceš od nej počuť. Ja si z jednej strany myslím, že musí to byť veľmi dobrý pocit, alebo taký veľmi pekný pocit mať takú obrovskú rodinu, pretože oni hovorili, že ich tam tuším, že 15. Ja si myslím, že to musí byť veľmi pekné, napríklad my sme toto v rodine nikdy nemali, lebo nás je veľmi malinko. Z druhej strany preto to chápem, že z pohľadu toho druhého človeka toto môže byť, že extrémne too much a ja by som zdrhla. Ale možno on je na to zvyknutý, no nevyzeral chudák, úprimne, ale nevieme. Je naozaj vidieť, že Radko má k Julii veľmi blízko. Veľmi ťažko sa mi to posudzuje, ale čo sa týka slov a o tom, ako sa vyjadruje možno k babám, ako sa s nimi rozpráva, komu venuje najviac času, tak je to Stanka. Ale na druhej strane, čo sa týka tých dotykov a možno toho body language, myslím si, že má najbližšie proste k Julii týmto štýlom. Takže je to veľmi také zaujímavé pozorovať. Čo sa týka samotného ceremoniálu, tak to už bolo troška viacej napäté a ja už som sa obávala, že či vlastne to uvidíme na konci, alebo že či to počká akože do ďalšieho dielu. Prvú ružičku dostala Stanka. Ja som to úplne vedela. Ja normálne, on keď to išiel povedať, tak ja som len tak, že Stanka. A on v tom, že Stanka. Ale myslím si, že to bolo viac menej predvídateľné. To, aký slovný prejav jej dal, pred všetkými to bolo krásne, to by som ani nečakala, že povie pred všetkými. Niečo v tom zmysle, že proste robí ho lepším človekom a môže sa s ňou cítiť veľmi dobre, že je to úžasná žena, že je to úžasný človek, že je to dobrý človek. Naozaj nádherné slova jej povedal. Myslím si, že to Julie aj Jennifer dosť mrzelo. A tak Stanka sa potom teda vrátila, no a rozhodovalo sa teda medzi Jennifer a Julie. Ja som vedela, ktoré meno povie. Ja som to vedela, ja už som to hovorila, ale aj napriek tomu som tam sedela pred tou telkou a hovorila som, že Jennifer. Fakt posledné epizódy som troška zmenila názor na tú Julie. Už mi príde tak over the top. No, ale teda ružičku dostala Julie a Jennifer išla domov. Tuto bolo naozaj vidieť, aká je Jennifer z toho sklamaná a že proste ho naozaj ľúbila. Dovolím si to tak povedať, lebo fakt som to tak cítila. Prosím vás, nechoďte do tejto show. Ak nad tým rozmýšľate, nechoďte tam, pretože takto dopadnete, hej. Musí to byť pre ne proste veľmi ťažké. Pardon, hľadám ceruzku. Že fakt si zoberte, že niekto tam dojde a niekto to proste bere ako show, že idem sa zviditeľniť, potrebujem followerov. Nezazlievam.
Podľa mňa je to rovnako validný dôvod, ako keď tam niekto ide, že idem si hľadať lásku. No tak akože prečo nie? Však každý máme nejaký dôvod. Choď tam za tým, čo chceš ty. To je jedno, čo to je, hej? Ale v jej prípade bolo naozaj vidieť, že či už tam prišla za akýmkoľvek dôvodom, možno tam aj prišla za to, že sa chcela zviditeľniť, ale možno potom tam nejako prepukli tie emócie, čo možno ani ona nečakala. A fakt mi to potom bolo tak ľúto, že bola taká zranená, že fakt odchádzala s takým zlomeným srdiečkom. Takže tak, Jenny nás opustila a zostala Stanka a Julie. Bolo im povedané, že každá vlastne ešte má možnosť ísť na celodenné rande s Radkom, takže to budú také 2 posledné celodenné rande. A v dokrutke sme potom videli, že so Stankou tuším, že sa niečo nepohodne Radko. Radko bol akože dosť vytočený, takže som zvedavá. No a takisto dostanú možnosť stráviť s Radkom noc. Ale tuším, že pokiaľ sa tak rozhodnú, že nemusia sa tak rozhodnúť, takže to nevieme, že kto to využije, kto to nevyužije, alebo či to využijú obidve. Julie sa tak otvorene vyjadrila už teraz, že ona by to nechcela využiť, že toto nie je ten spôsob, akým by ona chcela stráviť akože prvú noc so svojím bachelorom. Na to sa teda pozriem na budúce. Na to sa pozriem. Dajte mi vedieť, kto je vaša favoritka. Moja favoritka je úprimne Stanka a posledné epizódy sa mi to len potvrdzuje, ale v kútiku duše si myslím, že to vyhrá proste Julie. Ja tomu nerozumiem, ale máme tu tieto 2 protipóly. Toto by bolo teda na dnes už všetko. Ak vás tu ešte stále mám, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, tak mi nezabudnite dať like. Ak ma ešte chcete vidieť, tak aj odber. Majte krásny deň alebo večer a ja dúfam, že sa uvidíme ešte pri ďalšom videu. Čaute.